peniazme, a keď mala deti, tak aj jej som dala. Tak čo? Nefotografovaj ma, lebo som špatná na piča, prevrátená. Nehaj ma. Naši to brali a rozkohu košelu na seba. A pletkohu na zem. Nebečku. A zahľadali sa do prsa. A začali plakať. On myslel, cigánka mala toľko penáze. Ne my. No. Ešte tam spravil materické príspevky, dispozitérne penáze. Všetko. On. Prsten. To hľadajte. To je 4000 korún. Brilianta, diamant je tam. 2 razy zlaté. Takéto hrubé, ešte hrubšie, takto. Jak toto je. Zlatý prsten. On mal druhý na ruky ešte. Túto dal mrev, keď bude veľká, a potom aby som mala. A motor, ktorý je hlídkový, aby mi ho dali do ruky. Lebo túto som to mala. Mám sa mi zle zakúkať? Ne. Ne, díky, to ne. To ne. Toto tam dal bez to nové. Bez to zlaté, gulaté. Toto tam dal. A bez to sluchátka. Ešte libí som mala. Videli ste pri koniárke, pri Janku Kolenácii, kde bol mentel. Videli ste? Ne. Jak mi dal hus do huby. Hubu. A srdce je tekli. Budem ti napomôcť, budem ti napomôcť, budem ti napomôcť. Ona má ináč oček, brež? Hýbaj, lebo ťa už volá Helenka Burinka. Helenka Burinka. Pustila som ho a budem ťa chrániť. Neboj sa, nezíta. Helenka, budeš furt živá. Aj ty budeš živá, budem ti pomáhať doma. No, tu to bolo. Ja som sa lakla, v živote som to nevidela. Čistú handru som mala vyšuť, takú nový. Akurát som kúpila nový kapesníky, víš. A celý deň si utreť, no, pri nebeške. Vysáke ma vidím takýto veľké. Zelené, jak toto tráva. Reku, prosím vás, čo tu je, čo som mala Vianoce? Ukazovala som to. A oni sa lakli. Čo to má Vianoce? Čo to máš libý sílu? Libý sílu. Libý. A to neišlo ani dole, tam bolo nalepené. Tak to som sa lakala. Životom som to nevidela, to manke nepiče padla. Som to nevidela. Radši ma mala zadusiť tá piča. Piča jebaná. Mala ma zabiť. A zadusiť, nemusela som tu dostať sa do Trnavy. Na to gambatého kokota cigána. Vyjebaného, nakazeného. Bude drogy dávať a jebať bude, násilný. A ukazovať bude, potom plakty. Čo mi spravil? Budeme tahať. Budeme 2 dní. 3 dní budeme krvácať krz neho. Piče bude natahovať. Vykere robiť. Toto mi zlepšilo náladu. Špina gambatý. Už je doma, tam, na kopánku. A doby už potreboval. 8 detí máma nepotrebujem. Po roke deti je mal. Špina. Takto som ma pletkla zadne čo. Na novo, mala som kyti brtvu a krky jemu narezať. A utec. Nemusela som tu byť. Šlapka by sa neutekal. Ja som utekala za deti. Rodinka, babička, ja dojdem, ja idem za rodinku. Za rodinku idem. Idem za nima. A plakala som za ním. Načil mám toto. Trápenie. Buďte zdraví aj síly majte. A žite. A dožite si aj pre ruky celý koren. Penazí hlavne, aby sme mali. A nedajte sa blázni sladkýma rečáma. Lebo vyši tu na nás za gota. Vás pozrite, čo má na hlave. Čo ti jebe? Čo ti jebe toto, ako odpadol som. Čo to je? Nemáš plešinu. Mal hlavě vlasy pekné. Musíme čekať. Kokos, toto čo je?
Kocho, ja to zabila, čo ti jebe. Čo ti jebe toto?